Počúvaj ma, ty špina. Dávaj pozor na akéhosi chlapíka v červenej havajskej košeli. Ak ho uvidíš, okamžite ma zavolaj, jasné? Áno, áno, pane. Idem preč. Haló, si tam? Zdvihni vysielačku, ak ma počuješ. Viem, že si tam. Sledujem ťa, odkedy ste z Val prišli na ostrov. Kto si? Som chlapík, ktorý ti povie, ako prežiť. Hovor mi, Doyle. Ako viem, či ti môžem veriť? No pre začiatok, čo takto fakt, že som ťa nepráskol. Tá vysielačka má biologicky snímať a keďže viem, že si tam, už som ťa mohol dávno prezradiť. Dobre teda, pokračuj. Počúvaj, musíš sa odtiaľ dostať a to čo najrýchlejšie. Pomôžem ti ako viem, ale nemáš veľa času. Na konci je východ, ktorý vedie k malému táboru. Dávaj si ale pozor, táto oblasť je plná žoldnierov. Mimochodom, volám sa Jack Carver. Podľa správ viem, že si v červenej košeli. Odporúčam ti nájsť nejaké brnenie a zakryť ju, lebo ináč budeš veľmi ľahký terč. Hej, dobré správy. Chytám ťa už oveľa lepšie. Odporúčam ti pohľadať nejaké zbrania a vybavenie v chatrčiach. Drž sa pri zemi a snaž sa vyhýbať strážam. Určite nechceš vyvolať poplach. To si ty! Mám tvoje číslo. Jake, podarilo sa mi spojiť tvoj kompas s vysielačkou. To znamená, že ti môžem ukazovať smer. Aspoň by si mal približne vedieť, kam ísť. Chceš skúsiť toto? Rozhliadni sa po okolí cez ďalekohľad. Všimni si, že majú zosilňovať zvuku a detektor pohybu. Doktor Krieger vybavil každého na ostrove polohovacími signálmi, ktoré ďalekohľad dokáže zachytiť. Poďme zistiť, čo sa to tu deje. Vykonám! Matka! Proti mne si nič! Tu máš! Dobre, Doyle. Vidím loď. A teraz mi povedz, ako sa dostanem k dnu. Bol som tam iba raz, ale viem, že na boku je diera. Tadiaľ sa dostaneš dnu. Som na ceste. Jack, musíš sa dostať na hornú palubu lietadlovej lode. Tam by si mal nájsť nejaký čln. Keď budeš v lietadlovej lodi, skús zistiť niečo o Valérii. Potrebujeme vedieť, kam ju berú. Krú nás nakope, keď nenájdeme toho chlapa. Nechápem to. Veď od miesta, kde zničili tú loď, musí byť niekoľko desiatok mužov. Ako sa dostala až sem? Netuším, ale ak nechceme do konca roka čistiť záchody, mali by sme ho nájsť. Alfa, a to rýchlo. okamžite sa hláste na čerpacej stanici. Počúvaj, Jack. Snažím sa sledovať teba aj nepriateľov, ale Kou ruší signál. Musíš si poradiť bezo mňa. Tým Beta, hláste sa na palube 3. Tým Beta, hláste sa na Nevadí, palube 3. som iba nervózny. Hej, to je tam. Sme terčom útoku. Myslím, že hľadá to dievča. Tak potom ju nenájde. Prevážame ju do bunkra. Krov končí. Žiadne stopy po Val, ale našiel som jej foťák. Je tu aj súbor o akomsi strandistovi Kriegerovi. Toto súostrovie je ideálnym miestom pre môj výskum. Tieto ostrovy sú izolované od medzinárodných obchodných trás. Môžem pokračovať vo svojej práci bez rušivých vplyvov okolitého sveta. Bude to trvať,
Ale budúcnosť ľudstva závisí od výsledkov môjho výskumu. Nesklamem svoj osud. Doyle, Val odvážajú na miesto nazvané bunker. Kde to je? Viem, že je to na stráženom mieste. Zožeň si loď a stretneme sa. Už idem. V poriadku, mám loď. Čo ďalej? Našou jedinou šancou je prerušiť celé komunikačné pole. Jedine tak sa dá zamaskovať tvoj útek. Preto sa potrebuješ dostať do Quebecu. Choď priamo na východ, lebo nebudeš mať čas zastaviť a spýtať sa na smer. A nech to bolo čokoľvek, je mi to jedno. Matka! Čo sa tu stalo? Radšej by som ten chlap ani nemal chodiť, lebo mu opravím ten jeho ciferník. Spravíš čo? Počul si? Opravím mu ten jeho ciferník. Čo si 200 rokov starý? Môj detko mlel lepšie blbosti než ty. Dobre. Zametiem s ním, nakopem mu zadok, otrhnem mu hlavu a vypijem jeho tekutiny. Je to lepšie? Chlape, ty sa to nenaučíš. Premýšľal si, čo strážime? Strážime predsa komunikačné stredisko. Čo si do pekla myslel, že robíme? Nie, nemám na mysli, pred kým ho strážime. Čo ty myslíš? Vari si nevšimol, že tu okrem nás nikto nie je. Nie sú tu žiadni domorodci, žiadni turisti, jednoducho nikto, iba my. A? Tak pred kým to strážime? Pred diviakmi, pred čajkami, naštvatými sasankami? Len počkaj. Raz sa niečo začne diať a ty sa budeš modliť, aby to boli čajky a diviaky. V žiadnom prípade. Keď príde čas na akciu, budem pripravený. Len aby. Takže ťahal som to mláďa za sebou k lodi a potom som mu strelil guľku do mozgu. Klesol ku dnu dosť rýchlo. Lov na žraloky, čo? Ty je dávaš žraloky? No ale nie. Vyťahnem ich čelustie a zviažem ich dokopy. Bude to vyzerať skvelo. Niečo ti poviem. Radšej by si mal chytiť niečo, čo sa dá zjesť. Žralokov sa ale nedotkne. Čo zlé je na žralokoch? Ty, Vari, nevieš, čo jedávajú žraloky v okolí? Kde sa podľa teba strácajú nepodarené Kriegerové experimenty? Kámo, to je choré. Tento chlapík je všade. Kde je hliadka Delta? Vieš, kde je hliadka Delta? Neviem, kde je hliadka Delta ani hliadka Echo. Jednoducho nikto. Ako by sa pod zem prepadli. To nemohol spraviť iba jeden chlap. To musí byť invázia. Len sa nevystraš. Ak sa tu niekto objaví, postaráme sa o ňo. Maj oči otvorené do Korán a uvidíme, či niekoho nenájde. Jasnačka. Asi môj! Páčia sa ti jablka! Ale čo povieš? To hej, ale neznášam tieto staré bunkre. Naskakuje mi z nich husia koža. Nikdy nevieš, čo sa na takomto mieste môže stať. Stavím sa, že nič. Určite sa tu len schovávala banda vojakov pred depom, tak ako my. Asi máš pravdu. Samozrejme. Ale stavím sa, že ich šéf nebol taký cvok ako Krieger. To nie je nikto. Poď sem, ty parchant!